Čau, moje meno je Peťo Druska a dneska sa ideme rozprávať o prirodzených číslach a ich prikrývaní koberčekom. No ale skôr, ako sa k tomu dostaneme, povieme si, čo sú vlastne prirodzené čísla. Isto poznáš čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak ďalej. A keď sa ťa spýtam otázku, koľko ich je, tak mi isto povieš, že nekonečne veľa. A urobíme takú malú dohodu, že zadefinujeme do nich aj nulu a povieme, že ich je nekonečne plus 1, čo je v podstate tiež nekonečno. A prečo sa nazývajú prirodzené? Alebo natural, naturálne, pretože popisujú predmety prírodné alebo tie prirodzené, ktoré sa vyskytujú okolo nás. Tak napríklad, meriame s nimi dĺžku pomocou pravítok. Tu máme pravítko dlhé 40 cm, respektíve dokáže odmerať 40 cm a sú tam čísla od 0 po 40. Ďalšia vec, ktorú používame na označovanie prirodzenými číslami, je kalendár. Čísla ako 2. august, 3. august, 4. august, dni nikdy nejdú do záporných čísel, preto sa na popis kalendára používajú prirodzené čísla. Ďalej sa prirodzené čísla používajú napríklad pri označovaní kanálov v televízii. Bolo by asi čudné povedať svojim rodičom, že prosím vás, zapnite mi kanál minus 2. Čo to vlastne je, nikto nevie. A ešte tu mám jeden pekný príklad, respektíve dva. Prsty na rukách sú vždy kladné, alebo sú kladného počtu. A máme tu takýto krásny 20 stien, ktorého počet stien je definovaný kladným celým číslom, to znamená prirodzeným, a konkrétne to 20. A teraz všetky tieto prirodzené čísla, ktoré môžeš vidieť podobnú, alebo túto dole nižšie, úplne že všetky idem prikryť. A3-kou. Touto A3-kou idem prikryť všetky prirodzené čísla. Dá sa to už vôbec? Dá. To ti prezradím hneď na začiatku. Ako? To je práve tá matematika za tým skrytá. Prvá vec, čo musím spraviť, je prikryť nulu, ktorá je vlastne prvá v poradí. Čím ju prikryjeme? Ktorou časťou tej A3-ky ju prikryjeme? Povedzme, že polovicou. Takže dôležité je urobiť hneď teraz polovicu takýmto spôsobom. Na tú polovicu ja napíšem 0, aby bolo jasné, že tá polovica prikrýva tú 0. Takže polovica na trojky prikrýva 0. Ostáva nám druhá polovica na všetko ostatné. Povieš si, jedna celá polovica A3-ky na nulu je plytvaním zdrojmi, avšak má to istý matematický význam, ktorý nám dovolí v podstate niečo zistiť. Takže, ako sme na nulu použili polovicu A3-ky, tak na jednotku použijeme polovicu z toho zvyšku, to znamená polovicu z A4. To znamená zase zohneme na polky tú A4. Normálne by sa dalo aj strihať, ale dá sa zohyneť na polky, tak prečo to neurobiť? Takže jednotku sme prikryli polovicou A4, to znamená A5.
aká časť A3 to je? No najskôr polovica, a s nej polovica to je štvrtina pôvodného čísla. Čiže najskôr sme mali polovicu A3, teraz máme štvrtinu A3. Na dvojku použijeme zase takú vec, že zoberieme polovicu. Toho predchádzajúceho, to znamená A5, a dostaneme A6. A6, kým na nulu sme použili polovicu, na jednotku štvrtinu, na dvojku je to už osmina. Prečo týmto spôsobom to môžeme spraviť je, že keď to teraz roztvoríme, tak si všimne, že nula je polovica, jednotka je zvyšná polovica. Z toho, čo nám ostane, urobíme polovičku a stále nám ostáva takýto malý obdĺžniček, ktorý sa bude neustále do nekonečna zmenšovať. Ja to skúsim spraviť. To znamená, dvojkou musím pokračovať trojkou. Čiže polovica z toho tvaru, čo mi ostalo, bude pre trojku. Polovica z tohto tvaru, potom, že to bude mať na jednej strane všetko, a mal by som to mať na jednej strane, to bude štvorka, neviem, či toto už zohnem, polovica tohto tvaru bude peťka. Keď sa teraz roztvoríme, mali by sme vidieť tie zhyby. Ja radšej nakreslím tie čiary tam, pretože chcem, aby to bolo vidno. Na nulu sme použili polovicu celej A3, na jednotku polovicu zo zvyšnej polovice, na dvojku polovicu z polovice tej polovice, na trojku polovicu z polovice, polovice, polovice a tak ďalej na štvrtku, na piťku a stále zoberieme polku z toho zvyšku, čo nám ostáva na každé ďalšie prirodzené číslo. Fyzicky takto pokračovať do nekonečna a ešte ďalej je nereálne, pretože sme obmedzení množstvom atomov v tomto krásnom, už nie úplne hladkom papieri. Preto to použijeme ako myšlenkový experiment pre našu matematickú úvahu. Takže ako by to šlo ďalej? Skúsme to zapísať matematicky. V podstate sa jedná o to, že tu A3 môžeme pokladať akože má obsah 1, alebo plochu 1, že to je 1. A teraz ideme urobiť takú vec, že polovica A3, 1 polovica, plus štvrtina A3, 1 štvrtina, plus osmina A3, plus zase šestnáctina A3, plus tridsaťdvatina A3, plus šesťdesiatštvrtina A3, plus a tak ďalej, asi vieš, o čo tu ide. Keď to všetko sčítam, tak by som mal dostať jednu celú A3. To znamená, keď urobím súčet týchto zlomkov tu dole podobnou, tak by to mal byť rovné jednej. A to ideme matematicky teraz dokázať. V podstate, čo tu máme je, že začneme jednou polovicou a tú jednu polovicu vždycky umocníme najskôr na druhú, to je jedna štvrtina, potom na tretiu to je jedna osmina, potom na štvrtú to je jedna šestnáctina, na piatú jedna tridsaťdvatina a tak ďalej a tak ďalej. Ale je ťažké zapísať tento súčet konečným počtom znakov týmto spôsobom. Preto tu máme toto. Je to suma jedných polovíc, ktoré sú umocnené na stále sa zväčšujúce číslo. To znamená tento nádherný zápis. Nemusíme to písať tým, čo bolo pred chvíľou tu dole, ale zapíšeme to takýmto nádherným symbolom sigma. A ideme sa spýtať, čomu sa rovná. Je to súčet nekonečnej geometrickej postupnosti, kde vieme jej kvocient,
to znamená jedna polovica, vždy každá ďalšia polovica je násobená jednou polovicou, čiže to je náš kvocient a prvý člen je jedna polovica. Ak vieme toto, tak vieme súčet konečnej geometrickej postupnosti, čo je taký prípad, že miesto toho nekonečná tam hore v tej sigme bude nejaké n, nejaké n-ko, nejaké konečné číslo a vieme, že na to máme vzorček, ktorý sa dá odvodiť, ale to teraz robiť nebudeme, kde vystupuje ačko, teda prvý člen, a kde vystupuje to kvčko, ten kvocient, obidva sú po jednej polovici, dosadíme a máme výsledok čiastočného súčtu konečnej geometrickej postupnosti. A keď chceme sumu tej nekonečnej geometrickej postupnosti, tak na to použijeme čo? Limitu takýmto spôsobom. Máme limitu toho geometrického radu alebo súčtu toho geometrického radu. Keď si to celé pretransformujeme, tak v podstate ide o to, že tá limita urobí takú vec, že zoberie súčet konečného geometrického radu alebo konečnej geometrickej postupnosti a nechá to konečné n-ko, tá limita, bežať až do nekonečna a ešte ďalej. Hej. A ako postupuje do nekonečna, tak vlastne máme súčet konečnej geometrickej postupnosti v nekonečne, čo je v podstate limita toho vzorčeka súčtu konečnej geometrickej postupnosti. No a keď to podosadzujeme, zistíme, že pár členov vypadne, kde je práve to písmenko, ktoré ide do toho nekonečna, a ostane tam jedna. Čiže súčet takýchto zlomkov, tu dole, jedna polovica, jedna štvrtina, jedna osmina a tak ďalej, je naozaj jedna, ako sme mali možnosť práve teraz vidieť aj pomocou matematického dôkazu. A čo z toho vyplýva? Že všetky prirodzené čísla vieme prikryť papierom formátu A3. Ukážem aj krajší kúsok. Čiže všetky prirodzené čísla vieme prikryť obyčajným papierom. A keby sme na začiatku zmenšili tento papier, že by sme na začiatku neprikrývali A3, ale A4, teda polovicou, tak dokonca ich vieme prikryť všetky aj A4. Proste začali by sme menšou polovicou. Dokonca ich vieme prikryť aj A5. Začneme A5, to bude akože 0 dostane polovicu z toho a zvyšok pokračujeme ako doteraz. Dokonca ich vieme prikryť aj papierom ešte menším a ešte menším a ešte menším. A dokonca ich vieme prikryť aj jedným atómom. Pre nulu ostane polovica atómu a tá zvyšná polovica bude rozdelená pre všetky ostatné prirodzené čísla. A tým pádom z toho vieme vydedukovať, že prirodzených čísel je síce nekonečne veľa, ale nezaberajú na číselnú osi skoro žiadny priestor. A s týmto zvláštnym paradoxom sa s tebou v tejto chvíli lúčim. Verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, zdieľaj, lajkuj a všetko možné. Maj absolútne matematický deň. Čau.